Stále viac túžim po jednom pohľade do očí, po jednom úsmeve, ktorý moje srdce zotročí, po jednom dotyku, ktorý mi ukáže svetlo. Spoznám to, čo našu lásku zmietlo, prečo to, čo nás viedlo, išlo inou cestou. Zostala mi možnosť preniesť sa cestou, no nie všetko prebolí a dá sa zabudnúť. Preto stále viac chcem ja nadobudnúť sebavedomie a istotu vlast. Stále viac myslím na teba, oči prekrásne svetlo, ktoré nikdy nezhasne, v mojom srdci zarité ako básne. Čo som ti písal, ani si o tom nevedela, znamenala si pre mňa tak strašne veľa. No až keď som ťa stratil, tak som pochopil, že to krásne medzi nami som ja utopil. Prešli dni, prešli noci a stále jeden pocit, že tvoje srdce má tu moje stále v moci. Prešiel týždeň, mesiac a ja stále viac túžim po tebe, šťačne nechťac. Noci nespím a rozmýšľam, ako sa máš. Chcem, aby slzy z mojej tváre zmizli. Chcem vedieť, čo robíš, nad čím rozmýšľaš. Škoda, že ani nevieš, že ja na teba myslím.